Ľudia, tento čas nastal a máme tu opening tejto SteelSeries Apex 3 TKL, takže môžeme ísť na to. Ne, ja som si zabudol. Dobre, ja si musím ísť po nožík, ľudia, počkajte. Idem si po nožík. Dobre, mám to tu. Ideme to odrezať. Prvé odstranené a druhé. Dobre, to len vyšť. Chvíľka napätia. To je jak profesionálne zabalené, ľudia. No počkajte. Máme tu. Chcete počuť zvuk? Tu je také tlačítko. Taký strop. To má fajný zvuk. To je extrémne fajné. A ukáž. Dá sa vybrať klávesa? Jasne, musí sa dať. Počkať. A hej, dá sa. Dobre. OK. Ideme si to vyskúšať, zapojiť. OK, ľudia, svieti nám pekne. Kámo, to je dobré, ale neviem, či je mechanická, lebo ťažko sa vyberajú knoflíky. Počkajte. Asi nie je mechanická do riti. To som nedomyslel trošku. Ale i tak dobrá. OK, musím to ukončiť, lebo sa ponáhľam. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nahodiť like, odber zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. S vami bol Adrian Pro a čaute.